Tretiaci, dúfam, že už vám chýba škola. Je na čase, aby sme sa dnes niečo nové dozvedeli z náboženstva. A začnem rozprávkou. Budem mať pomocníka, takéhoto ušatého zajka. Neviem, ako sa volá. Budem ho volať jednoducho zajko. No a druhého pomocníka vám ukážem za chvíľočku. Tento zajac jedného dňa si tak poskakoval niekde popri polnej ceste, neviem, kam mal namierené, ale zrazu, lebo má veľké dobré uši, zrazu začul nejaké fňukanie, celkom tichučko. Obzeral sa okolo, na jednu stranu, na druhú, hore, dole, nič nevidí, nič nepočuje. Začal si myslieť, že má asi halucinácie. Ale zrazu to počul znova. Obzerá sa, pozerá dole, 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 oňuchá. A nás badal, že pri ceste leží maličké, drobunké zrniečko. Je také malé, že ho asi ani nevidíte, ale je tu. Prečo tak nariekaš? Pýtal sa zajko. Vypadlo som z voza a zostalo som tu úplne samo, odpovedal zrniečko. Aj to nevadí, utešovalo zajac. Ak chceš, môžem ťa zasadiť do zeme, tam budeš bezpečí. Len to nie, skríklo zrniečko, do zeme nie, tam je tma, kamienky a všelijaké baktérie. Ale ak zostaneš samo, niečo zle sa ti stane. Pozove ťa nejaký vták, alebo ťa myška zje na raňajky. Ale ak ťa zasadím, vyrastieš a už nebudeš samo. Ako ten príbeh skončil, neviem. A myslím, že to netuší ani tento môj zajac. Ale viem, že Ježiš niečo podobné hovoril raz svojim učeníkom. Máme to aj v učebnici, môžete si to nájsť na strane 66, ak to máte po ruke. Učebnica, strana 66. Ježiš povedal svojim učeníkom. Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Veru hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Pamätáte si ešte, keď sme sa rozprávali o uzdravení toho človeka s vyschnutou rukou? Ježiš uzdravil človeka, ktorý mal ochrnutú ruku. Nemohol ani pohnúť, nemohol nič ňou urobiť. A videlo to veľa ľudí. Ale niektorým sa to nepáčilo. Vôbec ich nezaujímal ten človek, nezaujímal ich, že potrebuje pomoc. Rozmýšľal iba nad jedným. Ako ublížiť Ježišovi? A prečo tak rozmýšľali? No lebo mali akoby ochrnuté srdcia. Takých ľudí, ktorí chceli Ježišovi ublížiť, bolo dosť veľa. A Ježiš to vedel o mnohých z nich a vedeli to aj učeníci. A jasné, že sa o Ježiša báli. A to ešte vôbec netušili, čo sa stane na Veľkú noc, že Ježiša zatknú a budú ho mučiť a že potom zomrie na kríži. Učeníci to netušili, ale Ježiš to vedel. A mal ich rád, vedel, že sa o neho boja a preto ich na to pomaličky pripravoval. Hovoril im, že on je ako to pšeničné zrnko. To, že zomrie a vložia ho do hrobu, je ako keď zrniečko dajú do zeme. A ako zrniečko nakoniec vyrastie, tak aj on vstane z mŕtvych a vyhrá nad smrťou. Ozaj, poznáte vôbec cestu zrnka? Pozorne počúvajte a pozerajte a všímajte si, čím všetkým musí také zrniečko prejsť. A na čo je to všetko dobré?
Nechať sa zasadiť do zeme. Rásť, nechať sa pokosiť, vymlátiť, zomlieť na múku, zamiesiť do cesta, upiec v ohni. To všetko je ťažké. Pre zrnko je to asi tak ťažké, ako pre nás ochotne pomôcť druhému, aj keď sa nám nechce byť láskavý a počúvať na prvé slovo, podeliť sa s nejakou dobrotou. Ale keď to dokážeme, stávame sa lepšími, tak ako sa zrnko, ktoré sa premenilo mletím, jesením a pečením, premenilo na chutný chlebík. No uznaj, čo by ti viac chutilo? Chutný chlebík s maslom? Alebo miska obilia? Keby si máš vybrať, čo si vyberieš? Budeš jesť zrno, ktoré sa nenechalo zomlieť, ktoré sa nenechalo vymiesiť a upiecť? To by nám asi nechutilo. Alebo si dáš chlebík s maslom? Keby ste ešte tu, rovnako to s nami. S kým sa radšej kamarátiš? S niekým, kto je trpezlivý a láskavý, alebo s nejakým namysleným lenivcom? Vidíš? S nami je to podobné ako s tými zrnkami. Takže, dnes si zapamätáme. Sme ako tie zrniečka. Aj v našich silách je priniesť skvelú úrodu. No a ešte domáca úloha. Chcem od vás, aby ste si prečítali jeden príbeh. Nájdete ho v učebnici na strane 67, tu hore. Je to príbeh o jednom chlapcovi, ktorý sa volal Lukáš, ktorý robil všelijakú neplechu, ale od istého času sa mu darí byť lepším. A každý deň je asi lepšie a lepšie. Veľmi pekný príbeh. Prečítajte si ho a ak chcete, môžete mi napísať, čo si o ňom myslíte. Mne sa veľmi páči. No a druhá vec, pracovný list. S tromi otázkami nájdete ho na EduPage. A keby vám to náhodou nefungovalo, keby to niekomu nefungovalo, tak ho nájdete aj v pracovnom zošite na strane 23. Ak budete písať do pracovného zošita, vyplňte otázky, mamina, tatino, brat, sestra, niekto, nech vám to odfotí do mobilu a odpovede mi pošlite. A ešte sa chcem za vás pomodliť. Milovaný Bože, prosím ťa, požehnaj týchto mojich tretiakov, ktorí sú teraz ako maličké semienka. Ešte nevieme, čo z nich vyrastie. Chráň ich, aby z nich vyrástli krásni ľudia, ktorí prinesú vo svojom živote bohatú úrodu.